Zdravím všetkých tých, ktorí žijú len dvakrát. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Processing a dnes to bude dôležitá téma. Budeme sa venovať vnoreným cyklom. Vďaka vnoreným cyklom môžeme dosiahnuť veľa vecí. Jednou z nich je vytvorenie šachovnice bodiek. Takže našou cieľou v tejto lekcii je zobraziť 9x9 81 bodiek rovnomerne rozmiestnených po celom plátne. Použijeme statickú verziu, nebudeme používať setup ani draw. Nastavíme si veľkosť plátna na 1000x1000. Farbu pozadia nastavíme na čiernu. Budeme používať novú funkciu bodka point, ktorá nám vykreslí bodku na zadaných súradniciach. Takže nastavujeme farbu ťahu, nie farbu výplne. Farbu ťahu nastavíme na červenú. A najskôr si ukážeme, ako by sme vykreslili tých 9 bodiek v jednom rade. Použijeme cyklus for. A nebudeme teraz priamo voliť premenné tak, aby to boli už hneď aj súradnice našich bodov, ale skôr bude to x a y fungovať ako počítadlo. Tak naše počítadlo slepcov začne od jednotky. Budeme pokračovať, pokiaľ nebudeme mať 9 tých bodiek. A budeme zvyšovať tú premennú o 1. Takže toto budú tie slepce, ktoré sa budú meniť a budeme vykresľovať teda ten bod. Toto je ten príkaz, tá funkcia, ktorá nám ten bod vykreslí. Zatiaľ zvolíme riadok pevný, stovka. Vyskúšame. Malo by tu byť na riadku 100. Deväť bodiek, ale sú tesne vedľa seba, pretože x sa mení po jednom, takže to vypadá ako keby to bola čiarka. Takže musíme zmeniť tú pozíciu. Zostup dáme 100, takže to vynásobíme stovkou. Teraz tu máme tie bodky. Takmer ich nie je vidieť, preto nastavíme hrúbku ťahu na 50. Vyzerá to tak, ako keby sme vytvorili kruhy príkazom alebo funkciou elips. Takže na začiatku bude stĺpec 100, lebo 1x100 je 100. Počítadlo sa zvýši o 1, takže bude 2. 2 je menšie alebo rovné ako 9. 2x100 je 200. Počítadlo sa zvýši o 1, takže x bude 3. 3 je menšie ako rovné 9. 3x100 je 300. A tak ďalej až po 9. 9x100 je 900. To je tento bod. 9 plus 1 je 10. 10 nie je menšie ani rovné ako 9, tak cyklus skončí. No a teraz si vykreslíme v prvom stĺpci tie naše body. To znamená, že použijeme premennú tento raz y a znova ju použijeme ako počítadlo, nie ako súradnice
ako epsilonové súradnice našich bodov. Tak vytvoríme si lokálnu premennú i lokálnu premennú y, tiež začneme od jednotky a tiež to budeme robiť, dokiaľ nedosiahneme tú hodnotu 9. A budeme zvyšovať o 1. A tiež vykreslíme bod. Teraz zvolíme pevne stĺpec 100, y sa bude meniť podobne ako pri tomto, pri tomto stĺpci po stovkách. No a teraz to nejako skombinovať, aby nám tu vyšla šachovnica 9×9 zo samých bodov. Stačí to urobiť tak, že presunieme tento cyklus dovnútra tohto cyklu a už môžeme používať aj tu x. Takže krát x. No, aby to bolo rovnako ako v tomto, tak len z estetických dôvodov to dáme takto. A náš cieľ je splnený. Ešte si ukážeme, ako to vlastne funguje. Tak na začiatku bude v premennej x jednotka. A pre túto jednotku sa tento cyklus zopakuje 9 krát. Takže stále bude tu x jednotka, 1x 100 je 100. Takže slepec bude stále 100. A jediné, čo sa bude teraz 9 krát po sebe meniť, bude to y. Naskôr bude y 1, 100 krát 1 je 100. A ako prvý sa vytvorí, vykreslí tento bod. Potom sa y zvýši na 2, to bude potom riadok 200. Potom bude riadok 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Tým aj tento vnútorný cyklus skončí. Ale vonkajšie ešte neskončil. Stále bolo x ešte len 1. Takže tento cyklus skončil, tak sa vraciame naspäť. X sa zvýši na 2. 2 je menšie, alebo rovnako 9. Takže pre dvojku sa zopakuje tento cyklus 9 krát. Stále to bude x2. 2x 100 je 200. To znamená, že sa bude vykresľovať tento druhý stĺpec. No a mohli by sme si to aj tak ukázať, že by sme dočasne toto znížili na jednotku. To znamená, že by sme vlastne vytvárali iba prvý riadok. Pretože y bude iba 1. Ak by sa zvýšil na dvojku, tak dvojka by nebola menšia ako dvojka by nebola menšia alebo rovná ako 1, cyklus by skončil. Keby sme chceli vykresliť prvé dva riadky, dáme to takto. No a môžeme to vyskúšať aj naopak, že dáme stĺpec, iba prvý stĺpec. Takže tento cyklus sa vykoná iba raz. X je 1, toto sa vykoná 9 krát, cyklus sa vráti späť, x sa zvýši na dvojku, dvojka nie je menšia alebo rovnako 1, tak všetko skončí. Môžeme si vyskúšať prvých 5 stĺpcov. Alebo to môžeme ešte tak urobiť,
Takže si vyskúšame napríklad vykresliť stĺpce od 5. Tiež to môžeme skombinovať s týmto. Aj tu si môžeme dať riadky od 5, čiže vlastne od 500, lebo tento raz sú x, y iba počítadla. Súradnice sa počítajú až v tomto riadku. Končím túto dôležitú lekciu venovanú vnoreným cyklom.